Dobrý deň, takže krátké porovnanie len troch rôznych rámov pre kvadrokoptéry. Toto je najnovší rám, ktorý som kupoval. Na Hobby Kingu sa to predáva ako Reptile 500 verzia 3. Toto je Diaton Whitechip, ktorý je už v takom rozloženom stave. Idem to vymieňať, pretože je po havárii. A ten tretí rám, to je klasický Reptile 500, ktorý sa predáva na eBay za nejakých 15 alebo tak dolárov. Rozdiely v jednotlivých rámoch. Ako som spomínal, pri rozbalovaní veľkosť aj geometriou ramien sa tento rám, ktorý sa predáva na Hobby Kingu, tá verzia 3, najviac približuje Whitechipu. Keď to skúsim dať takto do zákrytu, tak tá geometria ramien je prakticky rovnaká. Môžete vidieť, že o pár centimetrov sú tie zadné ramena dlhšie, ale ináč ten sklon je zhruba taký, ako má Whitechip. S tým, že teda samozrejme nie je to tá PCB doska. Veľkosťou, keď to porovnám s klasickým Alienom, tak ten je samozrejme o pár centimetrov dlhší. Aj ten sklon predných ramien na tom klasickom Aliene je viacej dopredu ako to na tejto verzii 3. Klasická otázka, kam s ním, ktorú rieši aj kolega Mládek, kam s gimbalom. Kupoval som tento rám práve kvôli tomu, že som chcel teda vyskúšať niečo, kde by sa dal ten gimbal dať hodne dopredu. Takže tu na to ide. V podstate ten gimbal je možné posunúť až sem a tým pádom bude dosť vpredu vzhľadom na vrtule. S čím trošku mi bratranci z Číny spravili škrt cez rozpočet, sú tieto gulaté diery, ktoré sú tam na spodu. A tým, že používam tento gimbal z Bangogu, ktorý si prišrobovám dvomi M3 šrobmi, tak akurát tam, kde by som to potreboval, je diera. Takže riešenia sú v podstate dve. Keď som to porovnával, dá sa to tam dať tak, že to bude LTT, sa to dať prišrobovať tuná, za cenu toho, že táto jedna gumená patka bude z polovice vo vzduchu. To je jedna možnosť, druhá možnosť, že to skúsim tu na niečím vypodložiť z druhej strany a prišrobovať toto. Takže veľmi stručne porovnanie týchto rámov, nejaké ďalšie skúsenosti zo stavby, keď budú, možno spravíme ďalšie video.